minútky, 30 sekúnd. Vypomním, to bolo už aspoň 20 sekúnd. Dobrý deň, vítajte na tlačovej besede Kresťansko-demokratického hnutia k zákonu o zahraničných agentoch. Viac vás budú informovať podpredseda KDH Marian Čaučík, pán poslanec František Mikloško, pani europoslankyňa Miriam Lexman a samozrejme vítam aj zástupcov strany KDH. Nech sa páči, odovzdávam slovo. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Som Marian Čaučík, som poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a 33 rokov som člen mimovládnej organizácie so zahraničnou podporou. Pre mňa je toto čierny deň. Dnes Národná rada hlasmi koalície schválila zákon, ktorý hovoríme o zahraničných agentoch. Je to zákon o neziskových organizáciách, ktoré, keď dostanú príjem 5000 eur ročne, budú toto musieť zložito vykazovať, hovoriť o sebe, prijať nálepku, organizácia so zahraničnou podporou. Pre mňa je prijatie tohto zákona veľký problém. Možno podobný alebo väčší problém, ako bolo prijatie trestného zákona. A myslím si, že podobne to vníma aj eurokomisárka Jourová, ktorá keď bola na Slovensku, povedala tiež, že toto je veľký problém. Ak sa tento zákon príjme, Slovensko môže prísť aj eurofondy. Prísť o peniaze, prísť o eurofondy. Poslanci Smeru, Hlasu a Slovenskej národnej strany si nevážia 100 000 Slovákov, ktorí pracujú ako dobrovoľníci alebo zamestnanci v občianskych združeniach, v nadáciách, v neziskových organizáciách poskytujúcich rôzne sociálne služby. Nevážia si ich týmto zákonom. Tieto mimovládne organizácie často suplujú štát v mnohých oblastiach a štát im teraz hádže polená pod nohy. Milí vládni kolegovia, idete nálepkovať a sťažovať život charitatívnym, sociálnym, detským, mládežníckym organizáciám, kultúrnym, športovým združeniam, environmentálnym organizáciám. Hovoríte, že chcete prijať ten zákon kvôli politickým mimovládkam, v úvodzovkách politickým mimovládkam, ktoré ani nie sú nejakým spôsobom definované. Ak naozaj chcete transparentnosť, ako to hovoríte, a chcete obmedzovať vplyv mimovládok na politiku, poďme sa o tom rozprávať. Ale seriózne, a ak chcete prijať k tomu nejakú legislatívu, tak v normálnom legislatívnom procese, nie ako poslanecký zákon. Vy to robíte na hulváta a sťažujete život všetkým. Nie len niektorým, ale všetkým občianskym združeniam. Neviete, čo robíte. Takto som sa vám prihovoral v rozprave dvakrát. Povedal som, že nerozumiete mimovládnemu sektoru na Slovensku a tento zákon je hanebný zákon, ktorý chce nálepkovať mimovládne organizácie. Prinesie neprimerané zásahy do fungovania občianskej spoločnosti, obrovský nárast byrokracie a administratívy a bude to nevykonateľný zákon. Jednak v tom, ako je v zákone navrhnuté, že budú musieť uvádzať to so zahraničnou podporou vo všetkých úkonoch svojej činnosti. Čo sú všetky úkony svojej činnosti? Po výročnej správe, na webovom sídle, povedzme, tam by sa to dalo akceptovať. Ale pri každom verejnom prejave, pri statusoch na sociálnych sieťach, na plagátoch, letákoch, predstavme si možno mladých ľudí, ktorí rozdávali narcisy a robili by to v mene Ligy proti rakovine, so zahraničnou podporou a museli by to všade uvádzať. Zároveň ten zákon dáva neprimerané kompetencie ministrovi vnútra, ktorý môže v určitom prípade aj zrušiť takéto mimovládne organizácie. Takýto zákon sa nemá pripravovať ako poslanecký a vyvrátili sme to, že príde cez neho k transparentnosti, naopak zaťaží
10 000 mimovládnych organizácií a považujem to za absolútnu neúctu k 100 000 Slovákov, ktorí sa združujú v týchto desiatkách tisíc mládežníckych, seniorských, sociálnych, kultúrnych, športových, environmentálnych organizácií. Možno aj cirkevných, hoci priamo cirkevných sa to netýka, ale cirkvi na Slovensku majú tiež veľa občianskych združení a rôznych neziskových organizácií. Týmto všetkým organizáciám ste akoby napľúli do očí a ukázali, že si ich nevážite. Nezaslúžime si to. Títo ľudia, Slováci, ktorí sa združujú v mimovládnych organizáciách, si to od vás nezaslúžia. A to hovorím ako Marian Čaučík, človek, ktorý zakladal mimovládnu organizáciu, pracoval v nej dlhé roky a je to organizácia so zahraničnou podporou. Vďaka nej sme urobili veľmi veľa dobrého pre nové generácie detí a mladých ľudí. Ďakujem. Dobrý deň, dámy a páni. Ja tiež pochádzam z mimovládneho sektora. Celé roky som sa venovala, pomáhala organizáciám, ktoré sa starajú na Slovensku o našich chorých, ženy týrané s deťmi, deti, ktoré hľadajú zázemia, žijú v obrovskej chudobe, mnohými ďalšími charitatívnymi organizáciami. Celé roky som sa angažovala aj v organizáciách, ktoré sa snažili vzdelávať mladých ľudí, aby sme si vážili našu slobodu, aby sme vedeli, že tu bol totalitný režim, aby sme sa poučili z minulosti, aby sa táto minulosť už nikdy nezopakovala. Tiež sa venujem a spolupracujem s organizáciami, ktoré sa snažia dnes chrániť naše deti v online prostredí, vzdelávajú deti, ponúkajú im pomocnú ruku v prípade, že aktivity na online priestore ich nejakým spôsobom rozrušujú a vplývajú negatívne na ich duševné zdravie. Toto všetko sú mimovládne organizácie. Všetky tieto mimovládne organizácie sa ma dokola pýtajú: Miriam, pomôž nám, prosím ťa, chceme zohnať nejaké financie zo zahraničia, nevieme tu dosť nafundraizovať, nevieme tu zohnať dostatočné prostriedky, je to veľmi zdlhavé, byrokratické, potrebujeme pomôcť. Máme tu konkrétnych ľudí, ktorí potrebujú pomoc a snažím sa takto pomôcť. Nezačníme nálepkovať mimovládne organizácie, nezačníme nálepkovať týchto ľudí, ktorí tu mnohokrát suplujú štát, mnohokrát držia celú sociálnu politiku nášho štátu na vlastných pleciach, preto lebo vedia konkrétne pomôcť konkrétnej osobe, ktorá ju potrebuje urgentne a nemôže čakať, kým sa štát spamätá, kým sa celá byrokratická procedúra dokončí. Keď začneme nálepkovať týchto ľudí, tak odradíme mladých ľudí, aby sa aktívne zapájali do tretieho sektora. V Európskom parlamente som bola spravodajkyňa správy, ktorá sa venuje vzdelávaniu mladých ľudí, kde som sa snažila presadiť to, aby sme povzbudili našich mladých ľudí, aby sa zapájali ako dobrovoľníci v organizáciách, aby pomáhali kultivovať spoločnosť pri sebe, aby dokázali svojou pomocou pomôcť druhému blízkemu, aby sme ich takýmto spôsobom viedli k dobru. Dnes takýmto nálepkovaním odradíme mladých ľudí, aby sa zapájali do občianskeho sektora. Poviem ešte jeden príklad. Ja som spravodajkyňa za Európsku ľudovú stranu pre Gruzínsko v Európskom parlamente. Minulý týždeň som bola spravodajkyňa správy, ktorá sa venovala presne podobnému zákonu, ktorý sa momentálne pretláča v Gruzínsku, kde opäť chcú nálepkovať mimovládne organizácie, neziskový sektor. A v Gruzínsku tento zákon nazývajú ruský zákon. Preto, lebo je inšpirovaný zákonom, ktorý v Rusku prijali pred niekoľkými rokmi, ktorý úplne zlikvidoval občianske aktivity ľudí, ktorí sa snažia nejakým spôsobom zapájať do spoločnosti a meniť svoje okolie. Nemôžeme toto dovoliť. Boli tam mimovládne organizácie z Gruzínska v Štrasburku minulý týždeň, sa ma pýtali, ako je to možné, že na Slovensku máte podobný zákon na stole, keď my tu máme 100 000 ľudí na námestiach a bojujú proti tomu, lebo si chcú nechať ten občiansky sektor vo svojich rukách, aby občania dokázali meniť a kultivovať politické prostredie vo svojej krajine. A chcem povedať ešte poslednú vec. Takýmto nálepkovaním vytvárame nepriateľov. V histórii sa už to mnohokrát opakovalo. Nie je to dobrý trend. My potrebujeme hľadať puta, potrebujeme hľadať spoločného menovateľa, to, čo nás spája v spoločnosti. A áno, ak chceme brániť tomu, a je to dobré, aby sme bránili tomu, aby nejaké tretie krajiny vplývali na náš vnútropolitický systém, to sa dá robiť tak, že sa stransparentní tento zahraničný tok, ale bez toho, aby sme tu nálepkovali organizácie, aby sme ich perzekovali, aby sme ich zaťažovali prílišnou byrokraciou a odrádzali hlavne mladých ľudí od toho, aby sa angažovali vo verejnom sektore. Ďakujem.
Ďakujem. Keď už Miriam Lexman dokončila svoj príspevok, tak dovolte, aby som jej zablahoželal práve pre jej aktivitu, pre jej angažovanie sa za ľudské práva, bola dnes vyznamenaná najvyšším štátnym vyznamenaním Arménskej republiky. Blahoželáme. Vážení prítomní, kľúčom alebo takým ťažiskom tohto zákona je paragraf 6a, ktorý hovorí, že už to, ako tu bolo povedané, tie nadácie, ktoré dostanú viac ako 5000 eur ročne, musia mať nálepku organizácia so zahraničnou podporou. Poslanci SNS odôvodňujú tento krok, že to má byť zvyšovať transparentnosť ako celého podnikania v neziskových organizáciách. To je normálny orwellovský newspeak. Transparentnosť má zakryť to, že to je označenie potenciálneho nepriateľa. A treba si uvedomiť, že Slovenská národná strana SNS má v politickom géne práve vytváranie nepriateľa a pracovanie s nepriateľom. Na tomto vlastne žije z pokolenia na pokolenie po novembrovej dobe. V novembri 1990 bola Slovenská národná strana v prvej línii zápasu na Slovensku, po slovensky, pri jazykovom zákone. Ona organizovala, jej predseda organizoval pred Národnou radou hladovku a všetky protesty. Od jari 1991 to bolo, dosť bolo Prahy, vládnime si sami. Tu sú ináč korene tých našich ľudí, vládnime si sami. Ale a proste znovu po Maďaroch prišli na radu Češi. V roku 1996 Slovenská národná strana navrhla návrh zákona zákon na ochranu republiky. Zákon na ochranu republiky, ktorý už nebol proti Maďarom ani Čechom, ale bol proti všetkým. Všetky politické organizácie politických väzňov sa ohlásili proti tomu. 11 slovenských biskupov vtedy podalo verejný protest. Teda dá sa povedať, že celá katolická cirkev vyšla proti tomuto návrhu zákona. Potom to museli stiahnuť. Dnes je to tento návrh zákona organizácia so zahraničnou podporou. Milí priatelia, ale to nie je len ten newspeak, to je zároveň mocenské ambície uchopiť krajinu do svojich rúk. To je zákon o fonde na podporu kultúry, to je teraz toto, lebo dáva sa ministrovi vnútra veľká právomoc, a to je zákon o televízii a podobne. Newspeak s ambíciou uchopiť moc bol znak komunizmu za 40 rokov. A my dneska spokojne môžeme povedať to, čo povedal Ján Pavol II. Pápež, že nacionalizmus je zlo. A ja dodávam, že nacionalizmus je rovnaké zlo ako komunizmus. Proste ak dnes bojujeme proste proti tomuto zákonu, tak cez tento zákon bojujeme o základné postavenie demokracie na Slovensku a bojujeme proti tomu politickému génu Slovenskej národnej strany, na ktorom síce dokáže stále prežívať, ale nedokáže nič v tejto spoločnosti vytvoriť. Ďakujem. Ja by som chcel doplniť ešte jeden argument, prečo sme presvedčení, že tento zákon nebude vykonateľný, lebo je to kópia maďarského zákona. Maďarsko už takýto zákon malo, ktorý európske súdy zrušili. Náš zákon ide ešte ďalej a je v niečom prísnejší ako ten maďarský zákon. Takže je dopredu jasné, že nemá šancu uspieť. A je nám veľmi ľúto, že sa vôbec na pôdu Národnej rady takýto zákon dostal. Nemalo by sa to stávať. Dobrý deň, Jakub Horáček, RTVS. A ako pán Mikloško spomínal, predkladatelia zákona argumentujú potrebu schválenia tejto legislatívy tým, že chcú stransparentniť vlastne tie finančné toky pre tieto neziskové organizácie. Tam predkladatelia idú možno ďalej v tej argumentácii a tvrdia, že často tie neziskové alebo mimovládne organizácie zasahujú do politického diania na Slovensku. A vlastne oni rozprávajú, teda predkladatelia z SNS, že keď tú transparentnosť musí zabezpečovať politická strana pri financovaní svojich kampaní a neviem, toho politického súboja pred hociakými voľbami, tak prečo by to nemohla robiť aj nejaká mimovládna organizácia? Tiež takýmto spôsobom by nemala nejakým spôsobom registrovať alebo evidovať tieto platby zo zahraničia aj s týmto označením? Nech podajú dôkaz. Nech podajú aspoň jeden dôkaz. Nemajú žiadny dôkaz v rukách
A teraz, keď som hovoril o tých Maďarov, Čechov, všetkých občanov, tak dneska je to Soros, je to Brusel, sú to západné mocnosti imperiálne, čiže bez dôkazu ideologicky, demagogicky chcú proste označovať nepriateľa. Ak majú niekde dôkaz, nech sa páči, nech ho vyťahnú. Čakáme. Ak môžem, by som povedal, to sú dve veci. Transparentnosť mimovládnych organizácií a zasahovanie do politického boja. Rozprávajme sa o nich. Ak je nejaký problém, nech sa pomenuje a poďme ho riešiť. Ale myslím si, že mimovládne organizácie je v ich záujme, aby boli transparentné, aby komunikovali, odkiaľ majú zdroje. Mnohé to robia cez svoje výročné správy, cez svoje komunikačné kanály a podobne. A tá druhá otázka je, kto môže sa vyjadrovať k politike. V podstate je to právo každého občana a takisto občanov, ktorí sa združujú v tých združeniach. Takže tam, ak je nejaký problém, opäť pomenujme ho a poďme sa o ňom rozprávať, lebo my reálny problém nevidíme. Faktom ostáva teda, že tento zákon prešiel do druhého čítania. Tá zhoda v rámci tohto zákona nie je úplne akože celistva, čo sa týka koalície. Pravdepodobne tam budú nejaké pozmeňovacie návrhy. Vy ako hnutie budete podávať nejaký pozmeňovací návrh v druhom čítaní? Neplánujeme podať žiadny pozmeňovací návrh, lebo si myslíme, že ten zákon je zlý, že on sa nedá opraviť, že je to zlý prístup. Jednak ten obsah zákona, ale aj spôsob, ako prišiel, že prišiel ako poslanecký návrh. Ak chceme riešiť politickú súťaž alebo transparentnosť slovenských organizácií, tak to urobme cez vládny zákon, cez normálne pripomienkové konanie a so zapojením všetkých subjektov, ktorých sa to týka. Urobme k tomu celospoločenskú diskusiu. Takže tento zákon nevidíme ako možný, že by bol možný opraviť cez nejaký pozmeňovák. Ja len dodám, že som apeloval na ministra vnútra Šutaja Eštoka, aby jednoducho, pretože tento zákon spadá pod jeho pôsobnosť, je to vážna vec, čiže všetky otázky by som vám odporúčal, aby ste adresovali jemu, nie poslaneckému predkladateľovi, pretože, ako viete, je úzusom pri každej koalícii a pri každej vláde, že ak sa vstupuje do kompetencií toho, ktorého ministra, tak bez jeho súhlasu žiaden zákon nemôže ísť ďalej. Čiže ja to beriem teda tak, že pán minister je stotožený s týmto návrhom. Opakovane aj touto cestou sa ho pýtam, či si je plne vedomý zodpovednosti a rozvratu, ktorý tento návrh zákona, ak prejde v takejto podobe, spôsobí. Uisťoval nás aj verejnými vyhláseniami, že hlas si plne uvedomuje zodpovednosť za tento zákon a že ho zhojí. Ja osobne, keďže poznám legislatívny proces, mám vážne pochybnosti, či je možné takýto návrh zákona zhojiť v druhom čítaní. Z môjho pohľadu to prakticky a technicky nie je možné, pretože vy nie ste v stave v tak krátkom čase vyhodnotiť všetky dopady, čo tento návrh zákona bude v praxi mať. Ja len chcem povedať, že osobne by som vítal úpravu stransparentnenia, úpravu, pretože už 30 rokov tento zákon nebol menený a nezodpovedá aktuálnym potrebám. Ale toto nie je cesta, takto to nie je cesta, nálepkovanie už vôbec nie je cesta. A keď si všimnete, celý koncept zákona je, že prenáša zodpovednosť na občanov a hádže ju preč od štátu. Štát zodpovedá za vnútornú bezpečnosť štátu, štát zodpovedá za to, aké prostriedky, aké toky peňazí tu sú. Sú tu banky, každá transakcia sa zaevidováva. To, že je neschopné ministerstvo vnútra a že štát je neschopný si chrániť vnútorné toky, nemôže za to píkať občan a jeho aktivity, pretože toto vám ja hovorím a rovnako z mojej skúsenosti, jednak ako advokáta, aj zakladateľa, spoluzakladateľa mnohých neziskových organizácií, ktoré mnoho dobra vykonali, toto zmarí kopec energie, kopec peňazí tam, kde ich je najviac treba. Čiže v prevádzke a v organizačno-technických veciach týchto organizácií, ktoré by mohli skončiť v sociálnej pomoci a tam, kde zlyháva štát. Čiže my sme dnes svedkami toho, že štát zlyháva v sociálnej oblasti, v starosti o maloletých, v starosti o deti, o chorých, o životné prostredie. Toto všetko vykrývajú tieto organizácie. Štát im za toto nedá odmenu, ale ich vytrestá sprísnenými byrokratickými požiadavkami. A na druhej strane ten istý štát, ktorý týmto ľuďom sľubuje a všetkým občanom, že vie zagarantovať bezpečnosť, tvrdí, že to nevie robiť a preto ich zaťažuje ešte ďalej a viac. Toto je typický autokratický komunistický princíp k riadeniu štátu a toto je nepripustné a my budeme toto dookola opakovať, pretože tento zákon bude mať aj druhý koniec palice a udrie späť. Udrie skôr alebo neskôr, pretože takto to rozvracia občiansku spoločnosť.
Ak dovolíte ešte teda k dnešnému rokovaniu parlamentu, vlastne sa v parlamente v plene sa odhlasovalo presunutie hlasovania, a vlastne, že nebude dneska žiadne hlasovanie o tej 17. hodine a že aj hlasovanie o ústavných sudcoch sa teda presúva na štvrtok. Čo za týmto krokom vidíte? Bol tam všeobecný súhlas poslancov v plene? Ja si myslím, že je to politické rozhodnutie koalície. Každý takýto zlý, by som povedal, návrh zákona, ktorý koalícia predkladá, je v záujme opozície, aby sa odložil, aby sa medzi tým ešte rokovalo, prípadne sa vyvinul aj politický tlak, rovnako ako pri týchto občianskych združeniach. Čiže to je ich vôľa, oni zrejme majú dôvod na to, aby prípadne si vyriešili nejaké vnútorné problémy. Mňa skôr zaujímal tá voľba tých ústavných sudcov, že či náhodou to neznamená... To nevieme. Ja si myslím, že to dali do jedného balíka s tým odvolávaním dvoch členov súdnej rady. Takže nemyslíte si, že tam je nejaká kalkulácia zo strany koalície naťahovať to? Nevieme. Žiaľ, sísku nemáme v rukách, tak nevieme si. Kolega má otázku. Dobrý deň, Adel Ghanom, televízia Markíza. Vy ste, pani europoslankyňa, spomínala, že ten zákon má potenciál, teda aj ten v Gruzínsku, ničiť tú občiansku spoločnosť. Je jasné, že na tie organizácie, ktoré dostanú tú nálepku, tam bude nejaká tá stigmatizácia. Okrem toho, akým spôsobom to vie zničiť tú občiansku spoločnosť? Okrem tej stigmatizácie, aké nástrahy tam iné vidíte? Myslíte ten zákon u nás alebo v Gruzínsku? Ten zákon u nás. Áno, veľmi rada odpoviem. Tá stigmatizácia bude mať aj negatívny dopad, ako som hovorila aj už predtým, že myslím si, že to odradí mladých ľudí, dobrovoľníkov, aby sa viac zapájali, preto lebo sa tu začne vytvárať nejaký tlak, že je tu nejaká segregácia, sú tu dobré mimovládne organizácie, sú tu zlé mimovládne organizácie. Ďalej to je veľká byrokratická záťaž. Ja som rozprávala s charitatívnymi organizáciami, pre ktoré sa robia zbierky v zahraničí, napríklad v kostole alebo v nejakých verejných kresťanských zhromaždeniach. A teraz oni vôbec netušia, že akým spôsobom sa toto má vydokladovať, lebo oni netušia, že kto je v podstate tým darcom. Čiže už len to, že keď si prečítali ten zákon, on je vlastne nevykonateľný, lebo tieto organizácie ani nebudú vedieť nejakým spôsobom dokázať, že kto im tento dar dal a teda za akým účelom, to samozrejme bude jasné. Čiže byrokratická záťaž, myslím, že to už pán František Mikloško tiež spomenul, to byrokratickou záťažou, alebo aj William Karas, na tieto mimovládne organizácie, ktoré tu naozaj držia niekedy sociálny systém na svojich pleciach a budú musieť prijať ďalšieho človeka, na ktorého nemajú peniaze, aby napríklad robil tieto byrokratické procedúry, dokazovanie týchto peňazí. A ja ešte sa dotknem jednej veci. Keď sa tu argumentuje tým, že tieto organizácie nejako ohrozujú alebo môžu nejakým spôsobom veľmi negatívne vplývať na politický systém, politický diskurs na Slovensku. Prosím vás, za 5 000, kto dokáže zmeniť niečo na Slovensku tak, že by sa tuto dramaticky nejakým spôsobom prehol? Viete, ten limit je 5 000. 5 000 je niekoľko polohovateľných postelí, ktoré nám dá rakúska charita našej charite. A za tých 5 000, kto má predstavu, že za 5 000 tu niekto dokáže prísť s tými peniazmi a zmeniť politický systém? Myslím si, že to je naozaj akože vtipné. A posledná vec je, čo je, o tom sa ešte veľmi nehovorilo, ale tento zákon obsahuje jednu klauzulu, že mimovládne organizácie môže zrušiť ministerstvo vnútra. Štát tu začína si brať zodpovednosť za to, koho zruší a ktorým občanom dokáže sa združovať. A doteraz to bol súd, presne. Čiže toto je pre mňa ešte aj taký väčší argument, že jednoducho zažili sme tu 40 rokov totality, kde štát zakazoval občanom sa aktivizovať v prospech vlastného dobra vlastných komunít a dnes si štát chce zobrať túto kompetenciu, že bude rozhodovať o tom, kto môže a kto nemôže prispievať pre dobro nás všetkých. A toto si myslím, že je najväčšie nebezpečenstvo tohto zákona, preto lebo mal by to robiť nezávislý súd, ktorého nezávislo samozrejme musíme chrániť, ale tak je to správne, nie že štát si tu zoberie túto kompetenciu do rúk. Ďakujem. Pridám ešte jeden argument alebo jednu obavu. Podľa mňa to mimovládne organizácie zaťaží aj smerom k získavaniu zdrojov od donorov. Prečo by tí zahraniční darcovia, napríklad, ktorí im pomáhajú mnohí, mali dávať ďalej, keď to bude v kontexte, že ako keby tá mimovládna organizácia zasahuje možno do politickej činnosti, že sú to politické mimovládky, lebo toto je za tým celé. Hej, takže môže to veľmi zaťažiť aj to, ako naše mimovládne organizácie získavajú zdroje pre seba, či
tu na Slovensku, pretože aj na Slovensku. Prečo by im mali prispieť, keď sú so zahraničnou podporou? Automaticky to vytvára dojem, že áno, majú peniaze zo zahraničia, tak môžu byť spokojní s tým. Takže aj tento fundraisingový moment si myslím, že môže byť silno ohrozený. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujeme veľmi pekne za účasť. Dovidenia.